Dobré ránko, Vietnam. Vítam vás Call of Duty Black Ops, už 7. pokračovanie stále populárnejšie a kontroverznejšie série, ktorá delí hráčov na dve skupiny. Jedna ju miluje, druhá naopak nenávidí. Black Ops na tomto stave nič nemení, pokračuje v šlapajách predchodcov, ponúka krátku, ale intenzívnu kampaň a rozsiahlý multiplayer. Woods, you look like having shit. I'm so tough for shit, Jason. It's not, baby. It's good to see you. Yeah, you too. Jason Hudson, CIA. Thank you for your time, Sergeant. V hre sa dostanete doslova pod kožu Alexa Masona, z ktorého neznámy muži vo vyšetrovacom kresle páčia informácie. Nejde len o živé spomienky na jeden konflikt, ale na druhú svetovú, aj na studenú vojnu, kedy je svet na pokraji zničenia. Príbehy z druhej svetovej vojny a zajateckých táborov vyplňajú cestu okolo sveta, konkrétne sa pozriete na Kubu, do Vietnamu, Hongkongu, Indie a Ruska. Od hrateľnosti nečakajte zázraky. Akcia s jednou cestou vpred je lemovaná naskriptovanými nepriateľmi a rozmanitými zbraňami, medzi ktorými sú aj rotačák, plameňomet, protitankové strely, explodujúce náboje do brokovnice a veľa ďalších. Obmedzenie nosenia dvoch zbraní a granátov zostáva zachované, rovnako ako automatická regenerácia zdravia. Hranie je tak skôr o rýchlosti, presnosti a skrývaní sa, ako o taktizovaní. He was behind everything. Where did Dragovich take you? Russia. A labor camp. Oh, a hellhole called Vakuda. Oh my god. What did they do to you, Mason? What didn't they do? Kampaň ponúka dynamický mix rozmanitosti a neustálej akcie podfarbené kvalitným príbehom, postupne spájajúcim jednotlivé ohnívka do finálneho celku. Zisťujete, kto sú vaši priatelia, kto naopak vašimi nepriateľmi a čo znamenajú záhadné čísla, ktorými sa oháňajú neznámi muži. Žiaľ, ako zvyčajne v Call of Duty hrách vás kampaň zamestná na 5 až 7 hodín podľa zvolenej obťažnosti. Veľkou škodou je, že autori nedokázali rozmanitú ponuku nafúknuť, určite by misie dokázali uživiť aj 10-hodinovú kampaň. Väčšina z nich je krátka, nestihnete si vychutnať jedno prostredie a už bojujete v inom čase a nasledujete iný cieľ. Počas misií stretávate známe osoby, všetko na seba nadväzuje a vedie k neodvratnému koncu a prekvapivým zisteniam. Do with him what you wish, General. This is my gift to you, in honor of our new relationship. Just make sure that he suffers. He will know suffering beyond his darkest fears. I have plans for you, American. Ako v každom správnom Call of Duty, ani v Black Ops nechýbajú adrenalinové jazdy na vozidlách. Tentoraz niektoré budete aj ovládať. Krátko si zajazdíte na motorke, pokropíte nepriateľa z idúcich vozidiel a absolvujete výlet na lodi sprevádzaný atmosférickou hudbou a ohňostrojom rakiet. Očakávanou novinkou je let helikoptérov, žiaľ ovládanie pôsobí príliš arkádovo a odrážanie sa od stien úzkých kaňonov uberá na atmosfére. Na druhej strane to plne vynahradzujú explózia a deštrukcia, ktorú po sebe nechávate. Graficky Black Ops nekonkuruje súčasnej špičke, niekoľko rokov starý engine začína ukazovať svoj vek a napriek pekným scénam miestami už vidieť strácajúce sa detaily a absenciu kvalitnejších efektov, kde bije do očí hlavne spracovanie ohňa. Atmosféru doplňa zvuková stránka, ktorá je ako zvyčajne na vysokej úrovni. Black Ops využíva vlastné licencované skladby, čisté zvuky zbraní a je vybavený vynikajúcim dubbingom, o ktorý sa postarali známe hviezdy. Hlavnú úlohu dostal Sam Worthington, ktorého môžete poznať z filmu Avatar. Sekundujú mu Ed Harris, Gary Oldman a Ice Cube. On this earth, God's work is in our hands. Huzzah! Malým doplnkom nosnej kampane je Zombie mod, ktorý vychádza z Call of Duty World at War, ponúka však len 3 mapy, ale pridáva aj zaujímavý doplňujúci príbeh, ktorom sa stretajú americkí prezidenti a Fidel Castro v Pentagone.
Súčasťou zombie módu je aj malá arkadovka zo starej školy. Multiplayer je podobne ako u ostatných Call of Duty masívnou a najvýraznejšou súčasťou hry. Autori znovu zapracovali odomýkanie perkov, killstrejkov a pridali zaujímavé kupovanie zbraní za získané body. Zbranie si môžete priradiť k vlastným klasom, ktorými budete vládnuť 14 bojiskám. Dostanete sa napríklad do Vietnamu, na Kubu, na strelnicu s pohyblivými terčami alebo do mestečka pripraveného na testovanie atomovou bombou. V dispozícii je tucet herných režimov vrátane Deathmatch, Team Deathmatch, Demolition a Domination. Nakoniec môžete aj hazardovať so získanými bodmi a vsadiť na výhru v 4 náročných módoch. V jednom z nich dostane každý iba jeden náboj a nôž. PC verzia má navyše aj server browser, ktorý síce vyšiel nedoladený, ale dva patche už z neho spravili použiteľnú časť hry, ktorá môže výrazne rozšíriť obľúbenosť titulu na tejto platforme. Call of Duty Black Ops fanúšikov neprekvapí, ale ani nesklame. Ponúka krátku, ale o to zaujímavú kampaň, masívny multiplayer a malý bonus v podobe zombie módu. Je to chudobnejšia ponúka ako predchodcu Modern Warfare 2, ale tu dokáže vyvážiť zaujímavé vyrozprávanie príbehu v kampani. It's been too long, miss. We must make up for lost time. Let's get the fuck out of here!